Na botách jen prach a bláto. Ten, kdo psal tenhle román, neměl vůbec ponětí, jak mě to naví. Hned bych s tebou, chlapče... Opäť zdravím všetkých priaznivcov Axatov. Volám sa Marcel a mám pre vás pripravené druhé video. V prvom som ukázal, ako som upravil kolesa a teraz by som chcel záberové vlastnosti tohto Axatu vyskúšať v reálnych podmienkach. Po dlhšom období blata je dnes vhodné počasie na takýto test. Je mraz, bez snehu, takže blato by byť nemalo. Či nebude príliš šmiklavo práve kvôli tomuto mrazu, to zakrátko zistím. V čom bude spočívať test? Pôjdem do lesa a pokúsim sa odtiaľ doviesť nejaké drevo. Od neskorej jesene tam zostal jaseň, ktorý som ešte nestihol spracovať a dnes mám v pláne pokračovať. Je to práve to miesto, kde som minule s traktorom zapadol. Uvidíme, ako to dopadne dnes. Má to byť záťažový test, takže traktor ani vozík šetriť nebudem. Pokúsim sa ich zaťažiť najviac ako sa dá. Poďme teda na to. Život je hrou vyhranou, když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál, štěstí má svou cenu. S malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Prvým takým ľahším testom na zahriatie je cesta do lesa. Miesto, kam idem, je vzdialené asi kilometer. Je to do kopca po polnej ceste, ktorá, ako sa dá vidieť, je vymletá, v strede je jarok a boky sú sklonené. Povrch je teraz pokrytý suchým listím a zem je zmrznutá. Ako sa ukázalo, zmrznutá suchým mrazom, teda nie zľadovatená. Takže kolesa vôbec nešmykajú a zaberajú výborne. S prázdnym vozíkom sa dá ísť aj po okraji cesty, náklon teraz nie je problém. V strede cesty v tom jarku sa jazdí zle a preto sa mu vyhýbam. Ale smerom dolu, s plne naloženým vozíkom, by už takýto výrazný náklon vozíka bol problém. To už bude musieť ísť stredom cesty. Tu medzi stromami sa objavuje vrch, ktorý sa volá Vápeč. Je to obľúbené turistické miesto s krásnym výhľadom na všetky svetové strany. Cestu hore zvládnu aj deti a trvá to tak hodinu. Teraz malé jazykové okienko. Ten vrch, opakujem, sa volá Vápeč. Nie Vapeč, ale Vápeč. A čo sa týka skloňovania? Podľa miestnych zvyklostí sa hovorí: bol som na Vápči, idem z Vápča a smerujem k Vápču. Určite nie na Vapeči, z Vapeča alebo k Vapeču. Takže opakujem: Vápeč z Vápča. Každý hráč má návod, jak žít do staroku. Pozná, co má zahodit a pozná, co má vzít. Vždyť každá dlaň je smolná a každá dlaň má štístko. Jen jedna věc ti už nepatří, nad hlavou střechu mít. A už sa dostávam na cieľové miesto. Tu dole odstavím traktor a odtiaľ to budem štartovať už s plným vozíkom. Na ceste je zvyšok z dvoch jam, ktoré vyhrabali kolesa na jeseň, keď som sa neúspešne pokúšal drevo odviesť ešte s Axatom so štandardnými kolesami. Hodilo by sa ísť ešte o 15 až 20 metrov ďalej, ale dole je rozmoklina a tadiaľ by som späť s plným vozíkom určite neprešiel. To znamená, že odtiaľto, smerom hore, po tomto miernom svahu, sa budem pokúšať vytiahnuť plný vozík. Odtiaľto hore. A v tom mě přešel spánek. Já zvednu hlavu z knížky, koukám na obrázek, jak se mi podobá. A v temné noci v dálce mi kdo si říká díky. A já v tu chvíli nepoznal, byl to on nebo já. Otočím sa ešte hore na ceste, tu dolu by nebolo dosť miesta a na konečné miesto, kde odstavím traktor, potom zacúvam.
život je hrou vyhranou. Když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Život je hrou vyhranou. Když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Život je hrou vyhranou. Když zvedneš sázky, Traktor je teda na mieste a treba ho zaťažiť. Na rade je pripravené a tu hore na kopci je spomínaný na koreni uschnutý jaseň, ktorý čaká od jesene a treba ho spracovať. Začnem tým, že kmeň označím farebným sprejom na metrové dĺžky. A potom môžem rezať. chlapče, ten, kdo umí hrát, musí číst lidem tváří, poznat, o co kráčí a co chtějí v očích skrýt. Vím, v čem ty děláš chyby, chtěl bys víc, než můžeš ztratit. Ten, kdo prohrál, musí platit, tak nech si poradit. Dnes si číst jsem byl líný, přelouskal jsem pár stránek a pak mi klesla víčka, v ten moment už jsem spal. Sen dostavil se náhle, vyšel rovnou z téhle knížky, že jsem potkal hráče a mi povídal, chlapče, ten, kdo umí hrát, musí číst lidem tváří, poznat, o co kráčí a co chtějí v očích skrýt. Vím, v čem ty děláš chyby, chtěl bys víc. Porezané klaty stiahnem ku ceste. Používam na to sapinu, ale dalo by sa to ťahať aj za reťazov. Nechať zgúľať klaty dolu svahom nechcem. Klaty by mi mohli poškodiť veci, ktoré som dole nechal, ale hlavne by klaty pri kotúľaní dolu mohli poškodiť ostatné stromy. Mohli by z nich otlcť skôru. To by nebolo dobré. Takže používam tento spôsob. Možno trocha zdĺhavý, ale spoľahlivý a bezpečný. Na botách jen prach a bláto, ten, kdo psal tenhle román, neměl vůbec ponětí, jak mě to naví. Hned bych s tebou, chlapče, měnil. Jestli chceš, tak aspoň chvíli, buď obávaným hráčem a měj nohy doulaví. Život je hrou vyhranou. Teraz ďalšia fáza. Klaty treba poštiepať. Štiepam ich z dvoch dôvodov. Prvý je, že celé kusy by boli príliš ťažké na nakladanie na vozík, a druhý, mám pocit, že štiepané kusy lepšie vyplnia priestor, teda že dokážem uviesť viac.
Život je hrou vyhranou, když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál. Štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, začvis potom stát. Nie všetko išlo štiepať ľahko. Niektoré kusy boli pokrútené, to išlo ťažšie. A niektoré kusy štiepacie kladivo jednoducho nedokázalo presvedčiť. To zvládla až píla. Naštiepané kusy nosím na vozík. Ako som už predtým spomenul, hodilo by sa zacúvať ešte 15 až 20 metrov dozadu, ale obávam sa, že späť s plným vozíkom by som to rozmočené miesto dolu neprešiel. Takže drevo radšej kúsok ponosím. Buď obávaným hráčem a měj nohy toulaví. Život je hrou vyhranou, když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál. Štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, začvis potom stát. Štiepanú metrovicu ukladám nastojato, zdánlivo nelogicky. Dôvod je ten, že vozík má vnútornú šírku presne 100 cm, teda presne 1 meter. A metrové klaty majú odchýlky. Pokojne môžu byť dlhé 101 cm a takýto kus tam jednoducho náležato na šírku nedostanem. Na dĺžku má vozík 140 cm. Ak by som klaty ukladal náležato po dĺžke, zostal by mi prázdny priestor približne 40 cm a to je strata priestoru. Takže ako najvýhodnejšie, vlastne bez straty priestoru na vozíku, mi príde ukladať klaty na stojato. Teraz je to pomerne jednoduché, pretože klaty, aj keď sú štiepané, stále majú dostatočnú plochu na čele, aby dokázali stáť. Keď budem brať tenké kusy z koruny stromu, už to možné nebude. Keď bude celý náklad naložený, tak ho nakoniec spásam gurtňami. Okolo opásané gurtne zamknú stojaté klaty, aby tlačili menej na bočnice vozíka, a priečná gurtňa cez vrch nákladu zabezpečí, aby mi žiaden z klatov nespadol na hlavu pri jazde. Náklad je teda pripravený. Naložený je 1,4 priestorového metra čiastočne vyschnutého jaseňa, a to je hmotnosť 650 až 700 kg. Podľa technických údajov je nosnosť vozíka 500 kg, takže je preťažený o 30 až 40 %. Skutočný záťažový test sa môže začať. Tento náklad s týmto vozíkom sa pokúsim zviesť dolu do dediny. Modrý kruh ukazuje kameň, ktorý vám dávam do pozornosti. Ten tu ešte zohrá svoju úlohu. Prvá a hlavná časť tohto testu je vytiahnuť týchto 650 až 700 kg dreva hore týmto miernym svahom. Zem je síce zmrznutá, ale tu dole je aj tak mierne mäkko. Tu opäť vidíme tie vyrábané jamy od kolies z jesene. Zastavil som kúsok pred týmito jamami. Pred samotným testom ešte trocha oddychu a koncentrácie. Horúci čaj v takomto mrazivom počasí poteší. Chlapče, ten, kdo umí hrát, musí číst lidem tváří, poznat, o co kráčí a co chtějí v očích skrýt. Vím, čem ty děláš chyby, chtěl bys víc, než můžeš ztratit. Ten, kdo prohrál, musí platit, tak nech si poradit. Na botách jen prach a bláto, ten, kdo psal tenhle román, neměl vůbec ponětí, jak mě to naví. Hned bych s tebou, chlapče, měnil. Jestli chceš, tak aspoň chvíli, buď obávaným hráčem. Takže začíname. Naštartujem traktor a na prvej rýchlosti sa pokúsim pohnúť z miesta. Jedno koleso prešmykuje a ja zistujem, že som zabudol zamknúť diferenciál. Pokúsim sa zapnúť uzavierku, ale nejde to. Rozhodol som sa, že jedným kolesom trochu prešmyknem.
Riadele sa tým pootočia a dostanú sa do vzájomne vhodnej polohy, aby sa dala zapnúť uzavierka diferenciálu. Ale aj tak paku uzavierky treba zatlačiť silnejšie. Teraz konečne záver. Zaťaženie je veľké a kolesa šmýkajú. Snažím sa vytáčať riedlami do boku v nádeji, že takto získam lepší záber. Nakoniec sa to predsa len darí a traktor sa rozbieha z miesta. Prejdem však sotva meter a opäť stojím. Tentokrát to už vyzerá definitívne. Takže to vstávam. Po zbežnej kontrole nezisťujem žiadny problém a usudzujem, že je toho na traktor jednoducho príliš. Rozhodnem sa, že vrchné priečné kláty vyložím a skúsim to znova. Ale vozík jednoducho stojí ako prikovaný. Posledný zúfalý pokus. Zacúvam a trocha sa rozbehnem. A medzi tým trocha vyrovnám rozritú cestu. Najskôr zahrniem jamy pred kolesami traktora. Potom prejdem pozrieť pred pravé koleso vozíka. No a tam som našiel ten kameň, ktorý som predtým spomínal. Dostal sa pod koleso vozíka a cez túto prekážku ho traktor jednoducho nedokázal pretiahnuť. Ešte zrovnám jamy pred ľavým kolesom vozíka a urobím ďalší pokus. Traktor aj s vozíkom sa pomerne ľahko rozbieha a takto vychádzam až na vrch toho mierneho svahu. Ešte raz si pozriem miesto činu. Nebolo to ľahké a ani to nebolo na 100%, ale dostal som sa odtiaľ. Vtedy na jeseň som tu musel vyložiť polovicu nákladu. Teraz to teda dopadlo lepšie. Takže palec hore. Tu je ten spomínaný kameň, ktorý sa dostal pod koleso a kvôli ktorému som pravdepodobne nevyšiel hore už na prvý pokus. Tu sú stopy od vozíka a hore je traktor. Naložím zvyšné kláty a náradie a môžem pokračovať v ceste. Jeden z nedostatkov vozíka, ktorý mám, je, že sedadlo mierne zasahuje do ložnej plochy vozíka, teda je posunuté dosť vzadu. Ak je vozík plne naložený a ak náklad vpredu kopíruje obrys ložnej plochy vozíka, tak ako teraz, vedľa sedadla nie je priestor na lakte, tak aby ruky mohli byť v akejsi prirodzenej alebo pohodlnej polohe. Aby sa tam šofér zmestil, musí držať lakte od seba. Nie je to pohodlná ani z pohľadu riadenia najefektívnejšia poloha, ale inak to nejde. Ďalším z nedostatkov vozíka je nedostatočná tuhosť oja. Všimnite si, že pod váhou nákladu sa vozík za jazdy pohupuje. To je z dôvodu ohýbania oja vozíka. Pravdou však je, ako som spomínal, že náklad vozíka prekračuje o 30 až 40% nosnosť vozíka. Dnes je naozaj krásny deň. Je síce mraz, ale jasno a krásne slnečno. Ako sa hovorí, kto včera zomrel, dnes môže ľutovať. Nie celá cesta bola zmrznutá. Tu je jeden blatistý úsek, kde sa na cestu vylieva voda. Teraz nasleduje úsek, kde je cesta vymletá a v jej strede je jarok. Kvôli minimalizácii náklonu zaťaženého vozíka musím jazdiť stredom tohto jarku.
Ďalšia z nevýhod vozíka. Ak je príliš naklonený, je celkom problém sa udržať v sedadle a nezošmyknúť sa do boku. Tu som sa radšej podoprel nohou o zem, aby som nevypadol. Tu je miesto, keď prechádzam z jarku v strede cesty na jej okraj. Potom už cesta na okraji nie je až taká strmá a dá sa s plným vozíkom prejsť aj tade. Traktor s nákladom je už z lesa vonku. Aj napriek tomu, že miestami bolo na ceste blato, nenatlačilo sa do medzery v dvojmontáži a kolesá sú celkom čisté. Teraz posledný zjazd z lúky a už som na asfaltovej ceste. Testovacia jazda je skončená. Videli ste teda, ako prebiehal a dopadol záťažový test Axatu s dvojmontážou na kolesách. Ja som s výsledkom celkom spokojný. Samozrejme všetko môže byť vždy lepšie. Ale to, ako traktor ťaha teraz, je podľa mňa dosť dobre. Rovnako dobre hodnotím aj zlepšenie bočnej stability tým, že traktor je širší. Tentokrát som mal skôr obavu o stabilitu vozíka ako traktora samotného. Takže už opäť sa ponúkajú možnosti, čo sa dá vylepšiť alebo upraviť. Ak bude dôvod, určite sa ešte niekedy uvidíme. Ak máte otázky, spýtajte sa v komentároch alebo píšte na axat.tuning@gmail.com. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Pozdravujem všetkých a lúčim sa, Marcel z kanála Axat Tuning.